Chceš byť rýchlejší bežec, ale nevieš ako na to? Bol som na tom rovnako. Za 7 rokov behania bez systému sa mi skoro vôbec nepodarilo zlepšiť. To aj napriek tomu, že som tvrdo trénoval každý deň. Potom som začal behávať systémovo a za 1 rok som sa zlepšil viac ako za tých 7. Teraz ti poviem, ako na to. Moje tréningy sú prispôsobené vzorcu 80-20. To znamená, že 80% tréningov by si mali ísť v ľahkej záťaži a len 20% v ťažšej. A ty si pravdepodobne doteraz behával všetko na 100% však? Nikam ťa to neposunie a môžeš sa ľahko zraniť. Ľahká intenzita znamená len behy v zóne 2 a nižšie, alebo jednoducho povedané, behy, pri ktorých môžeš pohodlne rozprávať. A toto je ten najväčší problém. Poraziť svoje ego a spomaliť, aj keď vládzem. A zvyšných 20% by mali tvoriť behy v ťažšej intenzite. To sú napríklad intervaly, výbehy a tempové behy. V skutočnosti je nastavenie tréningov omnoho zložitejšie a preto je najlepšie nájsť si trénera, ktorý ti všetko vysvetlí a nastaví ti tréningy na mieru podľa teba. Ale aj táto vedomosť ťa dokáže veľmi posunúť. Ja som Nathanael a ak sa chceš dozvedieť viac zo sveta športu a prírody, tak ma určite sleduj.